Chcem byť tak strašne slávny v rádiu a možno aj v televízore, lenže sa mi nedarí už asi 50 rokov. Niečo robím na pilu,
lebo treba začať od seba. Tak vždy začínam od seba. Prináša to množstvo možností na odpustenie druhým spoluobčanom. Oh yeah, I'm so happy and so cool. That's my lifestyle, you know, you motherfucker. I feel great, you know, in this clothes. With this sex, you know. In Jamaica, everybody is happy in Jamaica. In Jamaica, everybody is happy because of the sea and of the sun and the music. And so I wanna be in Jamaica because I wanna be so happy as they are there with the music, sun and the sea. Because in Slovakia everybody is happy or frustrated, depressions, purple haze. So that's už preto by som chcel byť na Jamajke. Tam sú všetci zhulení celý deň a stále sa usmievajú. U nás sú všetci triezvi a aj do kostolov chodia a jeden úsmev nemajú. Už pýtam sa prečo, koľko rokov Kristovho posolstva a je to tam, kde to je. Už ale tu sme sa dostali k témam, ktoré nie sú hodné. Ďakujem. Poďme od Ježiša k realite. Priatelia, tým, že je to ten improvizovaný večer, tak máte obrovskú možnosť a šancu improvizovať so mnou, pravda. Bude skutočne o takmer kompozíciu. Takmer. Je mnoho takmer kompozícií. A tá spočíva v tom, tá kompozícia, že potrebujem od vás pomoc vo forme niekoľkých skromných tónov, C-fis, gis, whatever, čokoľvek poviete. A ja z toho postupne sa posnažím skomponovať vašu prvú veľmi intimnú hudobnú výpoveď dnes večer v KC Danube. Takže ide o to, že ja tu mám taký prístroj, mám všelijaké tie zvuky, takú syntezátor z Japonska a napríklad je tam, čo ja viem, že basa. Takže ja najprv potrebujem 4 tóny. Už to
nebude. Tak 4 nejaké tóny, keby ste mi povedali, ja z toho sa pokúsim vytvoriť basovú linku a potom ešte budem pokračovať ďalej. Najprv nejaké 4 ľubovoľné tóny. Bach, tak Bach bol prvý. Bach. B, A, C, H, výborné, rozumiem to. B, A, C, H, jasne, to nebude hit. Takže dobre, v base bude B, A, C, H, to je rozkošné. Je radosť hrať pred zeleným publikom. Tak to je fajn, ale čo bude ďalej? To znamená, potrebujeme nejaké aspoň 2 akordy, aby v tom rádiu nám to hrali, takže povedzme si 2 akordy, ktoré by to mohli byť. Nónovi, ale ktorý? Lebo je ich strašne veľa. No ale od jakého tónu? Lebo nónové mám od G. Nónový ako, prosím pekne, môžem poslúžiť G, H, D, F, A. Čiže G, H, dis, F, A môže byť ten? Fajn, takže celotónový, Richard Wagner je tu s nami, fajn. Dobre, G, H, dis, F, A bude akord prvý, veľmi úspešný v populárnej hudbe, je toho plné rádio, verte. No a k tomu teraz druhý akord, lebo jeden je málo, to by mohlo skončiť ako jazz, tak ešte jeden. Ako? Third squad, ako výborne, no a na ktorom tóne ho postavíme? Tak nejaký taký, aby to bola vzrušujúca skladba, aby to bolo up to date. Na GIS? Čiže durový, prosím pekne. GIS, H, cis, Ace, môže takto v tomto duchu, fajn. Dobre, takže tam máme third squad akord GIS, H, cis, Ace, ja som mal dobrého profesora, viete. Máme tie 2 akordy G, H, dis, F, A, čo je v našej handírke G5 plus 7, 9. A máme ešte GIS, H, cis, Ace, čo je cis 7 z GIS v base. No a teraz potrebujeme nejakú melódiu, aby občania si mohli, Ježiš. Môže to byť aj Ježišovi, to je moja obľúbená téma. A to bude text, ale to neskôr. Najprv nejakú melódiu, ktorú by si občania mohli popevovať, keď pôjdu do práce, eventuálne aj z práce. No. Takže nejakých, dajme tomu, že tá melódia bude mať 5 tónov. Dobre, prší, bude melódia, super, tu mám najradšej, tu budem skoro bez chyby. A je jedno, v akej tóne nebudem hrať, predpokladám, že pani Letňanové, vzhľadom na to, čo má za sebou, čím krajší výber, tým to bude lepšie. Dobre, tak v Office to bude. Takže zopakujeme si skladbu. V base nám budeš bublať B, A, C, H. Akordy budú G, H, dis, F, A, to som tak dlho nehral, že neviem, či ho nájde. Ale už ho vidím, tuším. Však sa ale dobre. Čiže a potom je GIS, H, cis, Ace a melódia, prosím, pekne bude prší vo Office. Fajn, no a teraz prichádza to, čo robím len vo výnimočné dni, a to je dnes, že čo to bude za štýl, prosím pekne. Samba. Ja som to vedel. No to je ťažké, ale to je vaša skladba, ja komponujem ľahšie veci. Ja sa do takýchto optimistických vecí ako samba nechcem moc púšťať, lebo... To bude samba.